Pane Štok, idete priamo z parlamentu. Aká je situácia v parlamente? No, parlamentná situácia je taká, že máme síce menšinovú vládu, ale tá vládne aj s nejakou podporou kolegov, ktorí teda vyzerajú byť, že nie sú v opozícii, a to je strana SAS. Včera sme im síce trošku koaličných poslancov otestovali, že neboli uznačenia schopní, ale vyzerá to tak, že parlament funguje ďalej. Tá naša výzva, aby sme si obliekli dresy, aby sme vedeli, že kto je opozícia a kto je koalícia, zdá sa, že nefunguje, pretože pri menšinovej vláde, keď si opozícia raz oblečie dresy a je ich 76, tak je schopná odvolávať aj premiéra Hegera a vie vysloviť nedôveru celej vláde. To sa nám však v opozícii nedarí a tá situácia je taká pre mňa osobne pesimistická, pretože nevidím tu nejakú nádej na to, aby sa v dohľadnom čase udiali predčasné voľby, keďže vláda funguje, kľúčové zákony, ako je aj tohto týždňa prijatý ten rozpočet, tá zmena rozpočtu bola schválená, napriek tomu, že Richard Sulík sa dušoval, že teda nepodporia takéto zmeny. To, čo sa udialo, je však opak a koalícia funguje ďalej aj s tichou podporou SAS, prípadne aj nejakých iných poslancov zo strany pána Tarabu, kedy im občas pomôže, ale verím, že teda už jeho podpora sa ukončí. Uvidíme. Takže takto nejako vyzerá v parlamente. Súdna mapa bola odmietnutá napríklad o 5-6 mesiacov, ale zároveň premiér Heger poveril nového ministra spravodlivosti, aby vypracoval návrh zákona k zákonu, ktorý neprešiel včera v parlamente. Ako sa pozeráte na túto situáciu? Ja som rád, že súdna mapa vyzerá, že bude mať taký tragický osud, pretože my sme od začiatku kritizovali, že je to nezmysel prijatý od zeleného stola v Bratislave, bez toho, aby si pani vtedajšia ministerka Kolíková obehla ten terén, bez toho, aby si vypočula názory súdcov, názory odborníkov, ktorí to, poviem, že rozniesli na kopytách celý tento jej návrh. Na konci dňa bola prijatá nejaká, ja už neviem, štvrtá verzia, ktorá už bola kompletne okresaná. Bolo to z radou koalície, myslím, že to bola strana SAS a pán Pčolinský, ktorí hovorili, že za súdnou mapou vidia najmä realitný biznis pani Kolíkovej. A keď si zoberiete ju, že najbližší ľudia toto hovoria o nej, koniec koncov Igor Matovič povedal, stále ju nazýva, že to je tá Mária, ktorý ten podvod spáchala, tak je to veľmi divné, že za každú cenu chcela túto reformu v úvodzovkách presadiť, takže preto som rád, že ju čaká tragický osud. A to, čo povedal pán premiér Heger, viete, jeho vyjadrenia sa ťažko komentujú, pretože to je človek a politik, ktorý toho strašne veľa narozpráva, ale nič vám nepovie. A aj v tomto prípade zase čo si povedal, ale ani hlavu, ani petu to nemalo. Spoločnosťou rezonujú dve tragické udalosti na Zámockej ulici a na Zochovej ulici. Dve ulice, ktoré začínajú na písmeno Z, ktoré sú od seba len pár 100 metrov. Ako sa pozeráte na to, čo sa udialo, respektíve na to, čo sa potom dialo po týchto udalostiach? No, sú to tragické udalosti, obe sú odsúdenia hodné. Či sa bavíme o tej tragédii, ktorá sa stala na Zochovej, kde nezodpovedný človek si sadol za auto v stave, akom si sadol, a spôsobil tak nesmiernu tragédiu, kedy zomrel 5 mladých ľudí. A ja som tam ako študent na tej zastávke stával a sledovať tie zábery, to bolo niečo katastrofálne. Ja si neviem predstaviť aj ako otec byť dnes v koži tých rodičov, ktorí ostali pozostali. Čiže je to absolútna tragédia. Mne z toho ešte aj teraz behá mraz po chrbte, a rovnako je to, čo sa stalo niekoľko dní potom, zase na Zámockej ulici. No, šialené. To už iba ako keby signalizovalo, že tej našej spoločnosti niečo nie je dobré, ten tlak je tu obrovský. Myslím si, že aj toto je odsúdenia hodný čin. Uvidíme, ako sa to nakoniec prešetrí. Je to bezprecedentné a odsúdenia hodné. Tak ako každá jedna vražda, aj táto vražda, ak vychádzala z nenávisti, čo tak teraz vyzerá byť, je rovnako odsúdenia hodná, a tie straty na ľudských životoch už dneska nikto nevráti späť. Myslím, že ako politici by sme z toho v prvom rade nemali vytlkať politický kapitál. Sú tu orgány činné v trestnom konaní na to, aby konali, aby prešetrili, čo sa deje. To je asi všetko, čo k tomu môžem jednoducho povedať. Nesignalizuje to nič dobré, že v spoločnosti niečo jednoducho je zlé. A ako politici sme zodpovední za stav, aký v spoločnosti je. Mňa mrzia vyjadrenia
viacerých politikov, najmä koaličných, že neprispievajú tomu, aby sa v spoločnosti hľadal mier, konsenzus a nejaké všeobecné ukľudnenie, ale naopak. Je množstvo politikov, ktorí špičkujú tie emócie, vyvolávajú tie konflikty a ešte prilievajú olej do ohňa, takže z tohto pohľadu nemyslím si, že žijeme dnes v dobrých časoch. Keď spomínate OČTK a vyšetrovanie, ako ste prijali fakt, keď v priebehu noci, respektíve pár hodín, ešte počas vyšetrovania, ten čin na Zámockej bol prekvalifikovaný na obzvlášť závažný trestný čin terorizmu počas vyšetrovania? Vnímam dokonca aj v tej deklarácii, respektíve uznesení, ktoré bolo prijaté v Národnej rade, ktorá odsúdila tento hrozný čin. Už to bolo aj zo strany koaličných poslancov naformulované, že ide o akt terorizmu. Ja neviem, ja nechcem zasahovať do práce orgánov činných v trestnom konaní. Musíme si počkať na to, aby prešetrili, či sa jedná ozaj o teroristický čin. Tie udalosti tomu nasvedčujú, že jednoducho bola to vražda. Uvidíme, že či ozaj išlo o terorizmus, ale ozaj vyšetrovateľ má asi najlepší prístup do spisu. Oni to musia prezistiť a ja by som veľmi nerad špekuloval a ozaj tu sa budem spoliehať na to, že to bude riadne prešetrené a bude z toho vyvodená zodpovednosť. Ten incident na Zámockej spôsobil takú vlnu polemiky a verejnej debaty o tom, že práva ľudí LGBTI komunity sú nejakým spôsobom obmedzované alebo potláčané. Aký je váš postreh v tejto oblasti? Sú potláčaní ľudia z LGBTI komunity? Neviem, že či dnes v čase, kedy Slovensko čelí aj vážnym ekonomickým a hospodárskym problémom, je zrovna najlepšia doba otvárať aj takéto kultúrne vojny, ktoré tu boli otvárané za minimálne rok a pol. Či už zo strany konzervatívneho spektra, alebo zo strany liberálneho spektra. Máte tu na jednej strane obrovskú tendenciu na sprísňovanie interrupcií, na druhej strane tu máte obrovskú snahu o zavedenie registrovaných partnerstiev. My aj v Hlase sociálnej demokracii sme vždy stáli a zastávali ten postoj, že dnes na Slovensku nie je priestor otvárať kultúrne vojny a radšej poďme zakopať túto sekeru. Áno, vnímam, že po tých tragických udalostiach tu sa tu otvorila debata, najmä v médiách, o tom, aby sa v tejto veci niečo vyriešilo. Preto sme aj my boli za to, že aj myslím, že celá opozícia, že keď sa bavíme o tom, aby páry rovnakého pohlavia mali lepší prístup napríklad k zdravotnej dokumentácii, k vzájomnému dedeniu a podobným veciam, ktoré si myslím, že sú už upravené dnes napríklad aj v Maďarsku, aby sa to na Slovensku dostalo do tejto pozície, dnes je ten čas, aby sa takéto niečo urobilo. Potom samozrejme už musíte byť veľmi opatrní v tej debate, pretože sa zase otvorí ďalšia kultúrna vojna, ktorá môže z určitého jeho spektra politického viesť k tomu, aby sa tu začala debata o registrovaných partnerstvách, ktoré my odmietame, alebo o ďalších nejakých postupných krokoch. Myslím, že dnes na toto priestor určite nie je. Neznačuje priestor, aby sme sa pozreli presne na úpravu určitých práv, ktoré myslím si, že je v 21. storočí normálne, že či už k dedeniu alebo k nahliadaniu do zdravotnej dokumentácie by sa vytvoril priestor aj pre páry, ktoré žijú nie v manželskom zväzku. Tie udalosti tragické, ktoré sa udiali, zrejme svedčia o tom, že nie všetko je v poriadku v hlavách týchto ľudí, páchateľov z psychického hľadiska. Do akej miery podľa vás je to odraz toho, čo sa deje v spoločnosti? 2 roky boli ľudia zavretí doma, deti takisto nemali prístup k socializácii. Následne prišiel konflikt na Ukrajine, energokríza, inflácia, ceny idú hore, ľudia sa boja, z čoho zaplatia energie. No, vidíte, že aj v tej politike sa tie emócie jednoducho špičkujú a sú tu politici, však myslím, že my ich môžeme aj otvorene pomenovať, je to Igor Matovič, ktorý je stelesnenie všetkého zla, ktoré v slovenskej politike jednoducho vzniklo. On je ten tvorca, rozsievač nenávisti a je preto pre mňa až neuveriteľné, že jeho poddaný, jeho zamestnanec, pán Heger, dokáže povedať to, čo aj povedal hneď, čo sa stalo po tej vražde, už sa k tomu nechcem vracať, ale jednoducho namiesto toho, aby skritizoval napríklad aj Igora Matoviča, na čo ho upozornila aj pani prezidentka, že premiér by si mal pozrieť aj do vlastného košiara,
takýchto politikov tu jednoducho na Slovensku nepotrebujeme. A viete veľmi dobre, že Igor Matovič je generátor konfliktov. On jednoducho rozosievač zla, pretože vždy ho napadne nejaký geniálny nápad, ktorý drvivá časť spoločnosti skritizuje. Či už to bolo celoplošné testovanie, kedy tí ľudia jednoducho ako taký dobytok museli stáť v radoch, v zime, v daždi, aby absolvovali jeho geniálny nápad o tom, že sa celá republika otestuje s výsledkom nula. Dostali ste modrý papierik. To mne sa dnes rozum zastavuje, keď si uvedomíme, čo sa tomuto chorému človeku podarilo, akú nenávisť už vtedy vniesol do tej spoločnosti. Môžete ísť rádom s ďalšími vecami, keď tu bol enormný tlak na to, aby sa jednoducho ľudia začali očkovať. Hlava, nehlava, bez toho, aby ste si povedali, že či to má pre toho konkrétneho človeka pozitívne alebo negatívne následky. Jednoducho sa tu v kuse od nástupu tejto vlády vytvárajú konflikty spoločnosti. Vytváralo sa to pri celoplošnom testovaní a pri covide, potom pri testovaní. Potom každý, kto pri Ukrajine povedal nejaký názor, akýkoľvek, veď ten konflikt je absolútne odsúdeniahodný. Invázia Ruska je neprípustná. Akákoľvek vojna je dnes v 21. storočí neakceptovateľná. A potom, keď tu je časť názorov, ktoré hovoria o tom, aj my to preferujeme, aby tu už konečne niekto začal hovoriť o miery, pretože z môjho pohľadu nie je cesta nekonečného dodávania zbraní a nábojov a trvanie toho konfliktu. Každý jeden ľudský život, ktorý tam jednoducho sa stratí, tak je už nenávratne späť. Preto by aj v rámci Európy, aj v rámci Slovenska mali zaznievať tie názory, že tak konečne sa poďme baviť o miery. Hľadajme cestu k mieru. A vidíte, že kto povie, že chce mier, tak zrazu polícia Slovenskej republiky na čele s pánom Hamranom začne týchto ľudí osočovať, že sú to akýsi širiteľa ruskej propagandy, ruských hoaxov a neviem čo podobné. Ja neviem, ako vôbec mohlo tých ľudí napadnúť vôbec takéto niečo napísať. Chcel by som sa opýtať, že kto konkrétne napísal ten status, že ten, kto si želá mier, je širiteľ ruskej propagandy. Tak ja si to vyprosujem, pretože ja si mier želám, aby bol, a odmietam, aby ja som bol akýsi širiteľ ruskej propagandy. Ja odsudzujem ten konflikt, ktorý sa na Ukrajine rozpútal. Rozpútala ho Ruská federácia. To, že tomu niečo nasledovalo, respektíve predchádzalo, OK, poďme sa o tom baviť, ale aj tak je to neprípustné. Mier tu musí byť zachovaný a preto si myslím, že keď sa dostanem späť k vašej otázke, tu sa neustále vytvárajú akési konflikty. Ako som povedal, vytvárajú sa tu konflikty v kultúrnej vojne, jedna strana konzervatívna chce všetko zakázať, druhá strana liberálna všetko povoliť, ako by sa zabudlo na to, že medzi časom všetky tieto krízy nám priniesli obrovské sťaženie v rámci života. Že tu máte obrovský problém pre priemysel, pre bežných ľudí, pretože tu stúpajú ceny energii, ceny plynu, ceny potravín. NBSK hovorí o tom, že budúci rok budete mať infláciu 20 až 22%. Keď si to zoberiete s tohto ročnou infláciou, ktorá je zase na úrovni niekde 18%, budúca ročná bude 20%, tak za 2 roky stratili ľudia takmer 50% svojich úspor z hľadiska devalvácie tých všetkých hodnot. Čiže nikto tu dnes nerieši to, ako ľuďom na Slovensku pomôcť, ale neustály permanentný konflikt, ktorým to žijeme. A ja si myslím, že pokiaľ tu bude táto vláda, pretože vláda na konci dňa je zodpovedná za to, ako to na Slovensku vyzerá z hľadiska spoločnosti, oni sú tí, ktorí predávajú ten materiál pre správy. Oni tvoria to prostredie, tak dovtedy tu pokoj nebude a myslím si, že z hľadiska toho, ako sa tá situácia vyvíja, tak ešte asi nejaký rok aj niečo, tu jednoducho pokoj nebude, pretože vidíte, že Igor Matovič sa jedného dňa ospravedlní za všetko, čo urobil a už ten večer píše nenávistný status na Facebook, kde jednoducho to jeho vnútorné zlo sa niekde musí ventilovať. Keď hovoríme o konflikte na Ukrajine, otázka vyvstáva, v akom stave je slovenská armáda, pretože sme dosť zásadným, popri materiálnej finančnej pomoci, dosť zásadným dielom prispeli aj v zmysle výzbroja vojenskej techniky, ktorú sme odovzdali, zapožičali na Ukrajinu. Ako sa pozeráte na stav slovenskej armády a obrany schopnosti? No ja už v čase, kedy sa potajme presunul systém S-300, ktorý tu bol jediný, ktorý chránil slovenské nebo. Už vtedy sme to verejne kritizovali, že to je jednoducho neprípustné, pretože pamätáte si veľmi dobre, že týždeň predtým, ako S-300 už bol naložený, tak ukazoval v televíznej relácii, myslím, že na telo, kde pán minister Naď sedel, tak moderátor Kovačič sa opýtal, že či toto je ten S-300, ktorý dostali od občanov fotky, že sa presunul na Ukrajinu. Verejne vtedy klamal, že nie, v žiadnom prípade my S-300 nikde neposúvame.
O pár dní sa potvrdilo, že v priamom prenose minister Naď klamal a poslali sme na Ukrajinu systém S-300, ktorý asi už všetci vieme, že už dávno bol rozprašený a my sme tak zostali holí a bosí. Dobre, beriem na jednej strane, že tu spojenské vojska NATO poslali systém Patriot, ale už dnes vidíte, že zase tie systémy Patriot sa majú vrátiť niekde späť. Majú slúžiť na ochranu iného územia. Rovnako absurdná debata pri tom, tak mali sme tu jediné stíhačky MIGI a my ich zrazu ideme posielať na Ukrajinu. Ja sa potom pýtam, že keď sa niečo stane, nebodaj, tak kto bude chrániť ten slovenský vzdušný priestor? Kto bude chrániť slovenskú územnú celistvosť? Samozrejme, že sme členmi NATO a my to absolútne podporujeme. Koniec koncov, ako sme hlasovali za to, aby tu prišli vojska NATO pomôcť s ochranou šengenskej hranice. Ale to, čo predvádza minister Naď, to podľa mňa hrozí reálne z vlasti zradou, pretože Slovensko ostalo nechránené. Ja si teraz neviem predstaviť, že teda, ak sa tu niečo udeje, tak kto tu priletí? Ktoré stíhačky to budú zabezpečovať ten systém ochrany? To, že sme na to, je dobrá vec, ale keď sa tu niečo rozpúta, nedaj Bože, ja nechcem byť nejaký prorok zlých správ, ale keď sa to stane, tak potom každý bude myslieť na seba. To si treba spomenúť, čo sa tu stalo pri pandémii, kedy tu bolo banálna vec. Dnes, keď sa na to pozrite, rúška. Rúška bolo problém získať, pretože ja som tam vtedy na tom úrade vlády bol. Pamätám si, keď premiér Pellegrini tu ešte úvod korony zasiahol celý on, kedy sme mali objednané rúška v niekoľkých krajinách, už všetko potvrdené, prišla silnejšia krajina, prišli Nemci, vyfúkli nám to z prednosa, pretože jednoducho Nemci si berú pre seba. A rovnako, ak by sa, nedaj Bože, niečo stalo, tak myslím si, že každý bude pozerať na seba a až potom budú pozerať na to, že Slováci nemajú obranyschopnú krajinu a obranyschopnú armádu. A toto je výsledok toho, že tá politika kolenačková ministra Naďa voči Západu jednoducho tu je evidentná a on je niehajací slovenské záujmy. Podmienky vstupu do NATO a do EÚ sú dosť prísne. Aj my sme si ako Slovenská republika prešli dosť prísnym prístupovým procesom. Ukrajina tlačí na to, aby sa čím skôr stala členom EÚ a NATO. Aký je váš názor? No, povedali ste to vy, že tie podmienky sú nejako stanovené. My ako Slovenská republika sme ich museli splniť. A museli ich splniť všetky členské krajiny. A ja si nemyslím, že dnes je tu nejaký priestor na výnimky. Je to nejaké spoločenstvo, do ktorého, ak sa chcete dostať, tak musíte tie podmienky splniť. A to isté platí pre Ukrajinu alebo pre hoci ktorý členský štát, keď sa bavíme, európsky štát, keď sa bavíme o členstve v Európskej únii. Pokiaľ sa bavíme o členstve v NATO, tak hádam si nikto na Slovensku nežela, aby tu vypukla tretia svetová vojna. Pretože vieme, o čom je článok 5. Pretože presne o tomto vieme, a ak by sa toto, čo aj z môjho pohľadu pani prezidentka podporila, neviem, kto jej na to dal mandát, že teda podporuje vstup Ukrajiny do NATO. To je iba ďalšie hrotenie emócií a prilívanie opäť oleja do ohňa a špičkovanie toho konfliktu, ktoré je kontraproduktívne, pretože malo by nám ísť o presný opak. A každý, kto tú históriu pozná, tak vie, prečo je členstvo Ukrajiny v NATO jednoducho dnes neakceptovateľné a nemôže sa to udiať. Nie preto, že by tu niekto nechcel pomáhať Ukrajine, práve že naopak. Týmto krokom sa tu môže vytvoriť celosvetový konflikt, ktorý môže viesť obrovským katastrofám a je úlohou politikov, zodpovedných politikov, aby teraz nemysleli tu na emócie, na to, kto má akú vlaječku zavesenú, ale aby tu bol racionálny, normálny postoj aj Slovenskej republiky. Mňa mrzí, že v médiách ten postoj je častokrát, ten priestor nie je vytváraný, pretože keď sa pozriete na televízne debaty, či už v Nemecku, alebo v Rakúsku, kde tí ľudia, ktorí si zažili už nie jeden konflikt a nejakú históriu už aj politickú majú, tak ten priestor tam je reálne otvorený a tam tá debata prebieha. Nikto nespochybňuje to, že ten konflikt vyvolal Ruská federácia, ale už sa debatuje o tom, že čo by každý jeden krok znamenal a na Slovensku ako keby bola tu iba jednostranný pohľad na to, že rýchlo zobrať Ukrajinu do NATO. Nikto si nevedomuje, že čo je všetko za tým a z môjho pohľadu sú to neakceptovateľné postoje, ktoré vytvoria ešte väčšie nebezpečenstvo, ako máme dnes. Slovensko kráľuje rebríčkom pomoci Ukrajine, či už materiálnej, finančnej alebo vojenskej, ako sme spomínali, ale paradoxne je na chvoste rebríčka európskych krajín
čo sa týka pomoci svojim občanom, či už v koronakríze alebo v energetickej kríze. Ako sa pozeráte na tento fakt, nie je to demotivujúce pre poslancov, že sú volení zástupcovia ľudu a nemôžu pre nich nič spraviť? Nič neprejde v parlamente? No, to vám teda poviem, že sedieť v tom parlamente, keď ešte na začiatku sme videli ten valec 94-člený alebo 93-člený, ktorý síľou pretlačil každý jeden nezmysel a po každom jednom nezmysle nasledoval standing ovation tej masy, tak pre mňa to na začiatku bolo absolútne frustrujúce. Postupom času sa tá vládna ústavná väčšina rozpadla až na dnes 73 oficiálnu. Už si ani toľko netlieskajú v tom parlamente. Paradoxne iba pri tom, keď sa im podarí zachrániť nejakého ministra pred odvolávaním, či už to bol Mikulec, alebo naposledy Igor Matovič, kedy mu ešte jeho verní zatlieskali. Ale áno, je to frustrujúce, že volení zastupcovia slovenských občanov nemyslia na Slovensko, ale myslia skôr na Ukrajinu. Veď dobre, tej Ukrajine treba pomôcť. Ale keď chceme pomôcť aj tomu, aby sa nejako Ukrajina začlenila do toho európskeho priestoru, tak náš postoj je taký, že tak pomôžme východnému Slovensku, pretože východné Slovensko bude tou vstupnou bránou do toho celého, tak ako tu po revolúcii sa otvoril priestor v západnom Rakúsku pre Slovensko a ten región jednoducho zrástol, tak rovnako taký priestor je tu aj na východnom Slovensku, kde musíte investovať tie peniaze. Ak ministerka a vicepremierka Remišová hovorí o tom, že na Ukrajinu treba poslať miliardy, no nie. Tie miliardy má poslať na východ Slovenska, pretože východ Slovenska tu logisticky zabezpečí to, aby tu bola nejaká vstupná brána pre Ukrajinu, aby sa dostala do európskych trhov, pretože tu potrebujete vybudovať infraštruktúru. Jednoducho, obrovský priestor, len toto ma najviac na tom mrzí, že tí súčasní vládni politici, oni si to vôbec neuvedomujú. Oni v živote ešte neriadili ani samoobsluhu, nie to, aby ešte riadili štát. A takto to presne potom vyzerá, že eurofondy, ktoré tu máme na to, aby sa Slovensko rozvíjalo, tak buď posleme na Ukrajinu, alebo teda ich nie sme schopní vyčerpať a má ich vláda ako akúsi rezervu na to, aby teraz čo si išli urobiť. No ja sa pýtam, či tie eurofondy nebudú chýbať potom na to, však oni sú určené na rozvoj Slovenska. Ako sa potom chceme rozvíjať, keď nie sme schopní ich ani minúť a radšej ich pošleme na Ukrajinu. Je to šialené, ale je to fakt, že táto vláda napriek tomu, ako sa hrdia tými vymyslenými tabuľkami a číslami, ja si pamätám každú jednu reláciu, kedy najmä poslanci Olano tam majú vymyslené grafy, kde už k súčasnej pomoci poskytnutej zarátavajú aj pomoc budúcoročnú, ako zastropovali ceny energií, ktoré na konci dňa zistíte, že vôbec nie sú zastropované, lebo ešte Európska komisia to neschválila a tak ďalej a tak ďalej. A čo ma mrzí najviac, že už keď nie sú schopní pomôcť, tak my v opozícii v Hlase sme už predniesli do parlamentu 40 návrhov zákona. To neboli ani registrované partnerstva, ani interrupcie, ani nič podobné, ale všetko bolo o pomoci ľuďom. Či už zvyšovanie rodinných prídavkov, či už kompenzácia počas korony, či už pomoc firmám, znižovanie DPH na gastro a tak ďalej a tak ďalej. Vtedy sa tí koaliční poslanci postavia povedať, že nemôžu podporovať návrhy opozície. Ale keď my hovoríme, že nebudeme podporovať ich šialenstva, tak vtedy nás idú citovo a morálne vydírať, že prečo nechodíme do roboty a podobné veci. Tak keď už raz nevedia tým ľuďom pomôcť, je tu opozícia, ktorá im tie návrhy dáva a sú natoľko arogantní a pyšní, že ani toto jedno nevedia prijať a povedať si, že dobre, tak asi to nevieme robiť, tak podporme toto, čo je dobre. My sme počas korony podporili, a ja zoviem to celú opozíciu, nie iba za Hlas, drvujú väčšinu vecí, ktoré smerovali k nejakej pomoci a podpore ľudí. Ale koalícia sa k tomu nikdy nepostavila, takže chcem podporiť niečo, čo je dobré. To je na tomto najsmutnejšie. Veľa zákonov bolo schválených v skrátenom legislatívnom konaní, najmä počas núdzového stavu. Aký je váš názor na skrátené legislatívne? Bolo to aj veľa vážnych zákonov? Ja nemám dnes tú zo sebou presnú štatistiku, ale niekde v hlave udržím, že za to krátke obdobie, myslím, že ešte pred rokom to bolo dvakrát viac, ako to bolo za celé 4 roky predchádzajúcej vlády. A obzvlášť to prechádzalo v parlamente aj za veľkej podpory ľudí, ktorí to v minulosti extrémne kritizovali. Napríklad taký právny expert ako pán Dostal, Baránik a ďalší. Tej v minulosti vždy kritizovali, keď tu neboli naplnené čo i len čiastočne dôvody na skrátené legislatívne konanie. Zrazu táto vláda môže robiť všetko. A to je pre nich také príznačné, že Igor Matovič sa jedného dňa vyspí, dostane šialený nápad, o druhej večer ráno napíše na Facebooku, že čo by to celé malo byť. Tretí deň ho všetci skritizujú a on si štvrtý deň bagrom cez skrátené legislatívne konanie ide presadiť
to, čo všetci odborníci jednoducho zamietajú. Tak ste to mali pri tom poslednom jeho šialenom nápade, pri tej jeho atomovke, s tým, že išiel minúť 1,3 miliardy na kružkovné, na úkor všetkých samospráv a na úkor celého rozpočtu a tak ďalej. Čiže toto je pre nich príznačné. Keď boli v opozícii, toto kritizovali. Teraz im veľmi, veľmi tá moc zachutila a veľmi uverili tomu, že vyhraj voľby a môže všetko. Tak sa doslova správajú ako takí vládni papalaši. Slovensko čelí vlne utečencov, emigrantov. Česká republika a Rakúska republika zaviedli po dlhom čase kontroly. Argumentovali tým, že predchádzali tomu nejaké výzvy slovenskej strane, ale nepodarilo sa urobiť nápravu. Nie je to hanba pre Slovenskú republiku? No je to hanba. Verejne to už kritizoval aj český minister zahraničných vecí, respektíve český minister vnútra, ktorý otvorene kritizoval Slovensko a slovenskú políciu, že nie je schopná zabezpečiť ochranu tej južnej hranice spolu s Maďarskom, pretože tam tí migranti najmä prechádzajú. Tá situácia je taká, že jednoducho Viktor Orbán aj z hľadiska toho, že Európska únia sa k nemu správa, ako sa správa, tak tú hranicu si sa chráni, ale nechráni ju tak poctivo, ako to bolo napríklad v minulosti, kedy sme tu mali obrovskú migračnú vlnu. A tak prirodzene tí migranti sa cez Maďarsko vedia dostať. A namiesto toho, aby slovenský policajný zbor si toto uvedomil a slovenský policajný prezident najmä toto videl a sprísnil ten režim s Maďarskom, pretože tam sú tie problémy, tam je ten presak, tak to neurobí. To, prečo to on neurobil, to už si musí on spýtovať svedomie, ale výsledkom je to, že je tu medzinárodná hanba. A to je aj z dôvodu toho, že jednoducho policajný prezident aj táto vláda rozbili ten policajný zbor. Ja som to už v relácii Na telo povedal, kedy následne v reakcii pán Hamran zrejme ma asi dobre nepočúval, pretože ja som citoval vyjadrenia viceprezidenta odborov policajných, ktorý hovorí o tom, že od nástupu tejto vlády odišlo do civilu 4000 policajtov. To je fakt. Môžem to pánu Hamranovi priniesť aj v tých novinách presne zvýznačené. Čiže ja som vychádzal z týchto zdrojov. To sa jednoducho udialo. Tie informácie, ktoré máme od tých ľudí, ktorí sú v policajnom zbore, sú také, že nechcú za súčasného vedenia policajného zboru a ministerstva vnútra pracovať, pretože je tam vyvíjaný nátlak. Viete veľmi dobre, že polícia sa stala nástrojom v rukách či už pána Mikulca, pána Lipšica alebo pána Matoviča a o pánovi Hamranovi, ktorý je vernou bábikou pána Lipšica, už ani nemusíme pochybať. Čiže títo ľudia odchádzajú do civilu, pretože im to nestojí za to, aby sa raz niekto potom pozrel na to, že kto tu vyvíjal aký na nich nátlak a či oni konali v súlade so zákonom alebo nie. To má nejaký odklon týmto trestnom právnym veciam. A tá situácia je taká, že je tu podstav obrovský. Druhá vec je, že boli posťahovaní tí schopní ľudia a máme tu aj nielen problém s tou spodnou hranicou, ale reálne je ohrozené aj to stráženie Schengenu. Veď to bolo za vlády ešte Roberta Kaliňaka, Denisy Sakovej, kedy my sme boli najlepší v chránení Schengenu. To aj materiálno-technicky je zabezpečená hranica na veľmi vysokej úrovni. Ja som tam bol, myslím, že je to vzor pre celú Európu. A dnes sa stáva, že tí šikovní ľudia sú braní, pretože nastávam podstav pri vyšetrovateľoch a tak ďalej, a sú braní z pohraničnej stráže, odchádzajú preč a tam už to je jednoducho je vidieť, že nám môžu reálne hroziť problémy aj na ukrajinskej hranici. Pán Havran si tvári, že všetko je v poriadku, ale veď my už tie informácie máme, že keď tu ten konflikt vypukol, že tu prišli ľudia halabala bez občianskych preukazov a tak ďalej a vieme o tom, tie informácie máme, že to nebolo všetko iba s kostolným poriadkom, že to boli iba ľudia, ktorí utekali pred vojnou. Áno, bolo aj veľa takých, ja som v Sobranciach bol, kedy to všetko padlo na plecia starostov a samospráv, kedy oni to zabezpečili celé. Áno, a dobrovoľníkov nie Mikulec im vtedy pomáhala, ale samospráva a dobrovoľníci. Čiže aj vtedy prišlo, samozrejme, prirodzene pred vojnou uteká každý, ale prišlo veľký počet aj ľudí, ktorí sú skôr z toho prostredia kriminálneho. A dnes vieme, že na Slovensku tu už aj vďaka tomu, že polícia je v takom stave, v akom je, vznikajú problémy, že do podsvetia sa tu dostávajú ľudia z Ukrajiny a vznikne tu postupom času obrovský problém, že títo ľudia tu jednoducho vytvoria akýsi, pretože prišli na priestor, ktorý bol bezpečný. Veď Slovensko bolo jednou z najbezpečnejších krajín na svete za vlády Petra Pellegriniho. Dnes to už bohužiaľ neplatí a oni vidia, že tu je jednoducho voľný priestor pre nich, polícia je zdecimovaná a tak si myslím, že o niekoľko rokov tu môžu byť obrovské problémy aj z hľadiska potresia, z hľadiska toho, že sa tu dostanú živly, ktoré budú
z hľadiska toho, že Európska únia pumpuje obrovské peniaze a obrovskú výstroj aj na Ukrajinu a tie zbrane sú najmodernejšie, tak presne títo ľudia budú mať prístup k takémuto modernému vybaveniu, ktoré sa na úkor vojny dostane aj do rúk týchto trestných živlov a na Slovensku môžu byť obrovské problémy z hľadiska toho, že jednoducho polícia je v takom stave, akom je. Policajný prezident, toho ste ešte v uniforme nevideli nikdy, ani raz. On si jednoducho neváži, nezdáva nejakú úctu tomu, že je na stretnutí s policajtom. On chodí iba vyfešakovaný, vyretiaskovaný. Jeho zaujímavé najdrahšie autá, dovolenky s kolegyňami, no a to, koho z opozície môže dať do basy. To, o tom som presvedčený, že toto je celé náplň jeho pracovného života a my už máme informácie, o ktorých budeme hovoriť vo veľmi krátkom čase. Ako si naobstarával auta a podobné veci, kde vôbec neplatí, že táto vláda je akási protikorupčná. To ani zďaleka. Je to jeden papaláš, ktorý nemá na svojom mieste čo robiť tak, ako nemá robiť ani jeho šéf, pán Mikulec. Áno, akurát som sa chcela povenovať ministrovi vnútra Mikulcovi a čo vyvodenie politické zodpovednosti za všetky tieto, či už kauzy, alebo obstarávania, alebo utečencov, situáciu s utečencami. 8-krát bol neúspešne odvolávaný v parlamente. Ja už neviem, že koľkokrát to bolo. Mám pocit, či to bolo 8 alebo 7-krát, alebo teraz keby sme o to išli, či by už to bolo 8-krát. No najhoršie na tom je, že všetky tie dôvody pri každom jednom odvolávaní trvajú. To nie je také, že tým odvolávaním na tej schôdzi on vysvetlil, že to sa nedialo, že on neovplyvňoval vyšetrovanie, že jeho brat nie je podozrivý z korupcie a ďalšie veci, že nezlyhal pri tej utečenskej kríze. Veď Úrad pre verejné obstarávanie potvrdil už dvakrát, že došlo k porušeniu zákona zo strany ministerstva vnútra, kedy napriamo zadal zákazku jeho kamarátovi pána Hegera. Veď toto keby sa stalo za minulej vlády, tak iba keby sme si urobili ten test Ficom, že Kaliňák zadal zákazku Ficovmu kamarátovi napriamo, na ktorej zarobil, ja neviem, milióny, 1 200 000 bola tá zákazka, ak sa mýlim, tak nech mi je prepáčené. Ak by sa takéto niečo udialo, tak tu máme protesty pred úradom vlády, pred bytmi politikov, jednoducho bolo byť médiá, aby šaleli, že takéto niečo sa udialo. Dnes Mikulec dá zákazku kamarátovi pána Hegera a ešte to aj verejne prízna. Dajú napriamo, dajú akejsi svadobnej agentúre, aby zabezpečovala starostlivosť o utečencov. Absurdné a my sa tvárime, že to je v poriadku. Potom pribudujú ďalšie a ďalšie dôvody a ja si myslím, že je čas ísť do odvolávania pána ministra Mikulca, pretože to, že fatálne zlyhal, je fakt na všetkých týchto frontoch. To, že teraz fatálne najnovšie zlyhal aj pri zabezpečení ochrany hraníc, a že Slovensko z toho má medzinárodnú hanbu, je druhý fakt. Len otázka je to, čím sme tu začínali, že mali by sme si oblieť dresy v opozícii, pretože ísť do 8. odvolávania a zase bezvýsledne, že zase tam dostane podporu už, ja neviem, 30 hlasov, ktoré budú za a oni mu tam budú všetci tie automaty hlasovacie Olano tlieskať, tak to už asi myslím, že ani ľudí nezaujíma. A máme tu podstatnejšie veci, ktoré máme riešiť. Ale keď sa postaví opozícia a povie, že tu je 76 hlasov, ktoré sú pripravené na odvolávanie pána Mikulca, tak poďme do toho. A ja aj už som sa bavil aj s pánom Tarabom, aj s pánom Krupom. Verím, že sa nám to na konci dňa nejako podarí dotlačiť, pretože aj tá strana, tá SAS, kritizuje Mikulca. Otázne je, koľko z nich na konci dňa zahlasujú za odvolávanie Mikulca. Ale máte tu aj stranu Borisa Kolára, pán Pčolinský a ďalší ľudia okolo neho, ktorí sú dlhodobo nespokojní s prácou pána Mikulca, takže ja si myslím, že ten priestor tu je. Ak SAS hovorí o tom, že ak to nemá, že už nemáme v tom odvolávaní spomínať tie veci z minulosti, tie, ktoré sa týkajú krivenia procesov pri vyšetrovaní, dobre, veď o tom každý vie. My sme pripravení a takýto návrh už máme nachystaný, ktorý hovorí o tom, v čom aktuálne zlyhá minister vnútra. Ak si oblečieme dresy a povieme, že máme tu 76, tak zahlas sme pripravení tak do tento boj zviesť a konečne tu odvolať toho neschopného ministra, ktorý ani nikdy ministrom byť nemal. Nadviažem na to krivenie trestných procesov, ktoré spomínate. Robila som rozhovory s viacerými obhajcami v exponovaných kauzách. Každý jeden z nich, ktorý tu sedia alebo s ktorými som sa rozprávala, hovorili unisono, že prichádza k manipulácii v trestných konaniach, k tomu, že nie je obhajobe dovolené, aby predniesla dôkazy, aby boli vypočutí svedkovia. Ako sa pozeráte na túto situáciu v
OČTK, následne súdoch, UŠP, čo sa deje a v týchto exponovaných kauzách? No, je to šialené a najhoršie na tom je, že sa do bodky potvrdzuje tá správa, ktorú v parlamente v utajenom režime čítal Boris Kollár. Vtedy, keby ste ju počúvali, tak tam bolo v parlamente ticho, že keby ihla padla, tak ju jednoducho rozoznie celý parlament. To sú veci, ktoré presne potvrdzujú, že je ten záver, ja si pamätám dodnes, že je ohrozené ústavné a demokratické zriadenie Slovenskej republiky. Pretože a to bola správa SIS, to nebola nejaká SIS, to je správa ich SIS, kde je ich nominant. Smerodina tam vtedy bol pán Pčolinský, ktorý sa priamo zodpovedal Igorovi Matovičovi, s tým opozícia nemá nič spoločné. To je ich SIS, ktorá napísala správu o nich, že je ohrozené ústavné a demokratické zriadenie Slovenskej republiky. A všetkým tým, čo odvtedy sme sa dozvedeli, je to len dennodenne potvrdené. Máte tu prepisy Čurilovcov, ktorí chceli zapáliť auto kolegyni, pretože ona začala prešetrovať ich nezákonné postupy. Za stolom si začali vymýšľať trestné obvinenia. To je niečo absurdné. Dnes človek, občan Slovenskej republiky nemá istotu toho, že žije v právnom štáte, pretože tu môže existovať ďalší Čurilovec a podobný jednobunkovec, ktorý si za stolom vymyslí trestný čin na niekoho. To tu máte napríklad, tým vzorom je asi Igor Matovič, ktorý prišiel do parlamentu a permanentne začne kýdať na opozíciu, začne si vymýšľať jeho príbehy. On si asi myslí, že má tú imunitu poslaneckú, ale my vieme, že má psychickú poruchu, preto ho nikto nejde žalovať, ale to je asi vzorom pre tých všetkých Čurilovcov, že si takéto veci dokázali vymyslieť. Že tí ľudia dokážu kriviť výpovede, že zasahujú do spisov. Máte tu prípad na okresnom súde Bratislava 3, kde nabehli kouboji a dožadovali sa prílohy utajenej za každú cenu. A pani ministerka Kolíková povie, že títo kouboji konali v súlade so zákonom, ale problém je v sudcovi, ktorý dodržával zákon na konci dňa. To sú šialené veci, ktoré v demokratickom zriadení nemajú miesto, nemajú tu čo robiť. A ja verím, že tá spravodlivosť si ich raz nájde, pretože akými zbraňami bojujete, takými zhyniete. To je, bez toho, aby som ja bol akokoľvek pomstichtivý, je to fakt. Spravodlivosť na konci dňa bude za zúčinenie a ja verím, že títo ľudia, ktorí majú postupne všetky rozhodnutia kompetentných orgánov, či už generálnej prokuratúry, ústavného súdu, jednoducho dajú za pravdu, že krivili ten zákon. Bavíme sa o Čurilovcoch. A to, čo sa deje aj v rámci tej skupinky organizovanej, kde máte presne Nanaké, Čurilovcov a ďalších, máte tu špeciálnu prokuratúru na čele s Danielom Lipšicom, ktorý je stále politik. Aj tak sa vyjadruje, on nerešpektuje ani akúsi subsidiaritu, že jeho šéf je generálny prokurátor. A dnes som zachytil, že začal kritizovať generálnu prokuratúru za využívanie paragrafu 363. Potom tu máte špecializovaný súd, kde sú sudcovia, veľmi dobre vedia ich mená, ktorí už rozhodli napríklad v prípade pána podnikateľa Haščaka, kedy sa musel sám veľký právny titán, vtedy štátny tajomník Ondrej dostal ospravedlňovať šéfovi Penty za to, že štát zlyhal, pretože Penta žalovala Slovenskú republiku 16 miliónov eur. A keby sa neospravedlnil v mene Kolíkovej pán dostal z SHS, tak by sme museli všetci občania Slovenskej republiky zaplatiť 16 miliónov eur za to, že si tu niekto pomýlil spravodlivosť s divokým západom. To sú jednoducho, takúto reláciu by sme sa tu mohli baviť niekoľko hodín o všetkých tých šialenstvách, ktoré sa tu udiali. Je to niečo absolútne, že neakceptovateľné. Ak sa v minulosti udiali veci, ktoré boli v rozpore s zákonom, treba to všetko prešetriť. Ale na základe dôkazov a faktov, nie na základe vymyslených výpovedí kajúcníkov a zmanipulovaných vecí v rámci trestného koňa. To je absolútne šialené. Takúto spravodlivosť, takúto Lipšicovsko-Matovičovú spravodlivosť ja úplne odmietam. Tak v tom prípade Jaroslava Haščaka, pokiaľ sa preukáže aj to antedatovanie pri zásahu NAKA, ktorý teda bol pod dozorom vyšetrovateľky Babačovej a prokurátora Repu, tak tam tiež môže ešte to zaujímavé. Jedna vec a druhá vec, ústavný súd zamietol sťažnosť Čurilovcov a im prístup k nahrávke. Áno, veď práve preto hovorím, že tu na jednej strane prská Daniel Lipšic, poslanec Šeliga a ďalší prskajú ako hája a pán Hamran ako hája našich chlapcov, Čurilovcov, že všetko im je zamietané. A potom na druhej strane máte rozhodnutie ústavného súdu, ktoré hovoria o presnom opaku. Že jednoducho všetko to, na čo sa sťažujú, je neoprávnené, pretože ústavný súd tam konštatoval jasne, ako a prečo takto postupovala, že ich námietky sú neopodstatnené.
A rovnako to máte aj pri tom sfalšovaní tej výpovede, je to niečo sfalšovaní tej akcie a podpisu toho celého a antidatovaní týchto vecí, to sú obľudnosti a vidíte tam stále sa opakujúce tie mená dookola. Máte tam prokurátora Repa, sudca Kliment, sudkyňa Záleská. Sudca Kliment, Záleská, Hrubala, Lipšic. To je tá organizovaná skupinka. Oni sú tá organizovaná zločinecká skupina. A ja ozaj, ako som tu už povedal, ja verím spravodlivosť, ja verím v to, že raz títo ľudia a ich postupy budú prešetrené, a to hovorím so všetkou pokorou a súdnosťou, pretože ja nie som pomstichtivý človek, ale spravodlivosť platí rovnako pre každého. Platila a musí platiť aj za to, čo sa stalo za minulej vlády, ale rovnako musí platiť aj čo sa stalo za vlády Igora Matoviča, a za toto niekto, keď sa to raz prešetrí, bude niesť zodpovednosť. Ale to už do toho už by politici nemali zasahovať tak, ako to robí teraz Igor Matovič. To by malo byť urobené ozaj v zmysle spravodlivosti. Nie je zarážajúce to ohlušujúce ticho ústavných činiteľov, pokiaľ teda hovoríme o rozvrate právneho štátu. Napríklad prezidentka nekomentuje tieto veci, ale paradoxne pred nejakým časom sa Čudlovcov našich chlapcov zastala. To je šialené. Ja som vtedy neveril vlastným očiam, že pani prezidentka je schopná a ochotná sa do takéhoto niečoho navliesť, či ju akože takto odborne jej radí pán Lipšic alebo pán Kubina, ktorý tam robil svojho času poradcu, že ona sa dokáže postaviť na stranu týchto ľudí. Ja by som chcel vedieť, ako sa pani prezidentka cítila potom, ako si prečítala tie doslovné prepisy toho, ako chceli zapáliť auto kolegyni, ako ju chceli kopnúť do rozkroku a ďalšie zvrátenosti. Tak ona sa takýchto ľudí zastala a druhým dychom kritizuje generálneho prokurátora Maroša Žilinku, ktorý tu je jediný garant v tomto systéme akej takej spravodlivosti a postupu, že bude vždy zákonný. Pretože Žilinka nekoná na politickú objednávku, tak ako to robí Lipšic, ale koná v zmysle zákona a tomu vždy doteraz bolo potvrdené, či už ústavným súdom, najvyšším súdom, ako vždy rozhodnutia generálneho prokurátora boli potvrdené, že sú správne a sú v zmysle zákona na rozdiel od tých rozhodnutí špeciálnej prokuratúry. A pri pani prezidentke ja mám ozaj ten pocit, že ona vtedy, keď sa má postaviť na stranu ľudí, keď to bolo počas toho celoplošného testovania, počas korony, počas natlaku pri očkovaní, počas vecí, kedy táto vláda nebola schopná ľuďom pomôcť nijako, pretože už tu vyše roka máme zdražovanie a opozícii si to kričíme, že robte niečo, tak prezidentka mlčí. Vtedy je ticho, vtedy nemusí obraňovať ľudí. Ale vtedy, keď netreba, tak zrazu vystupuje, vtedy zrazu sa postaví na obranu Čudlovcov, vtedy skritizuje generálneho prokurátora a podobné veci, ktoré vo mne vyvolávajú až taký údiv, že v koho záujme potom pani prezidentka hovorí, pretože mám pocit, že v záujme občanov Slovenskej republiky to častokrát nie je. Akú úlohu podľa vás v týchto procesoch zohrávajú médiá alebo celkovo v situácii v spoločnosti? No, médiá tvoria ten obraz. Politici ho nejako vyrobia, ale potom sú médiá, ktoré predávajú to, čo sa v spoločnosti deje. A už som to tu povedal, pri mnohých kauzách tejto vlády by si iba stačilo urobiť ten test Ficom. Čo by sa tu dialo, keby takéto zvrátenosti sa diali za minulej vlády? Či už za vlády Roberta Fica alebo Petra Pellegriniho? Keby sa veci na takejto úrovni udiali na Slovensku. Ja som rád, že možno, že časť médií sa postupne prebudza a uvedomujú si, že ten ich miláčik Igor Matovič, ktorého vždy tak ako si tolerovali, aj to je taký nejaký náš šašo, už si uvedomujú, že to nie je iba šašo, lebo to je nebezpečný človek, ktorý v slovenskej spoločnosti šíri zlo. Ja verím, že si postupne uvedomia aj to, že slovenský premiér je absolútne obsahovo a myšlienkovo prázdny. Veď ste to videli na niekoľkých tlačovkách, kedy už mu, myslím, že moderátorka televízie Markíza povedala, že on teda tu niečo povedal, ale ona nevie, čo z toho má vyextrahovať, pretože to sú také prázdne floskule, ktoré nehovoria absolútne o ničom. Je čas, aby slovenské médiá začali byť kritické, pretože vždy boli kritické v minulosti k vláde, aj teraz by mali byť kritické, ale podstatne kritickejšie, keď sa tu ukazuje, že jednoducho to, na čo súčasná vláda, keď bola v opozícii, kričala, upozorňovala, tak zrazu konajú takisto a ešte častokrát horšie. Vtedy by médiá mali zobrať nejakú svoju zodpovednosť za to a jasne sa postaviť. A keď sa tu ešte bavíme o tom,
teraz aktuálne, že kto tu v spoločnosti rozosieva násilie a nenávisť a podobné veci, tak ja si pamätám vyjadrenia niekoľkých mienkotvorných komentátorov, ktorí v čase, keď tu sme mali presne ten šialený tlak na očkovanie, tak písali, že tí, ktorí sa nechcú dať zaočkovať, že to sú treba ako svine na bitúnok podpraviť a podobné veci. Tak pýtam sa, vtedy sa tu nikto nepostavil, že kto tu rozosieva v tej spoločnosti nenávisť? Vtedy to bolo v poriadku? A dnes sa tu všetci ideme hrať na to, že treba byť dobrý, milý, svätý. No tak treba začať v prvom rade od seba. A keď sa pozrieme na vyjadrenie či už slovenských novinárov alebo slovenských politikov, tak si viete porovnať, ako sa správa číre zlo Igor Matovič, ako sa správa napríklad jeho kontrast Peter Pellegrini, ktorý si vždy zachováva slušnosť aj v tých situáciách, kedy veľa občanov by si povedalo, že mal sa postaviť a dať jednu poza ucho tomu Matovičovi v parlamente. Tak aj vtedy si zachová svoju štátnosť, zachová si kľud, a tak by sa politici mali správať, pretože, a to je aj výzva pre médiá, aby nerozoštvávali tú spoločnosť, ale aby sa pokúsili náspäť ju spojiť, pretože iba spojená spoločnosť môže tu v budúcnosti niečo zmeniť, a myslím si, že tých zmien po tejto vláde tu bude treba urobiť jeden obrovský vágon. Tie trestné stíhania, ktoré sme spomínali, a obvinenia, máte pocit, že je v tom politický podtón a že cieľom toho je nejak perzekovať súčasnú opozíciu a jej predstaviteľov? No, vidíte to, tie fakty jednoducho nepustia. Takto to je, veď máte tu výpovede kajúcnikov, ktorí máme presné informácie, ako k tým výpovediam došli, že to jednoducho boli nacvičované výpovede, až kým ten kajúcnik nepovedal presne to, čo chceli, čo má osmerovať k predstaviteľovi opozície. Tie cele si identifikovali jasne. Majú to byť lídri opozície, veď v tých prepisoch Čurilovcov, to je jasne povedané. Treba robiť Fica, treba robiť Kaliňáka, treba robiť Pellegriniho. Toto povedali títo vyšetrovatelia, ktorí mali pokyny, veď aj z tých prepisov to jasne vychádza, od ministra a od Daniela Lipšica. S nimi sa stretávali, oni ich futrovali, takže to sa ani sa o tom nebavme, ani sa to nemusíme pýtať. Tá objednávka je jasná. Zdiskreditovať opozíciu, a oni dnes vidia, že jednoducho svojou konštruktívnou prácou ani Igor Matovič, ani Heger, ani ďalší nedokážu Slovensku pomôcť. Oni neboli nikdy ľudia, ktorí by niečo dokázali tvoriť. To sú všetko ľudia permanentného konfliktu. To sú kadejakí aktivisti, ktorí nikdy nevybudovali niečo. Oni vždy iba boli proti niečomu. A dnes, keď majú zodpovednosť za to ten štát budovať, tak to urobiť nevedia. Tak im ostalo jediné, ak na tom politickom boji poli nebude nikto, ak budú všetci pozatváraní, tak vtedy už oni budú tí jednouky medzi slepými a veria, že iba to ich môže spasiť, a vtedy dostanú zase priestor na ďalšie 4 roky. Aká výzva podľa vás bude stáť pred budúcou vládou, ktorá príde do čela tejto krajiny a bude mať extrémne vysoký deficit vo vienku, bude mať zdediť všetky tieto právne spory, kde budú možno žiadosti o odškodnenia, žiadosti o ospravedlnenie, ľudia budú demotivovaní. Viete si predstaviť takúto výzvu? Ja si myslím, a už som to viackrát povedal, že z môjho pohľadu to bude cesta peklom. To po tomto, čo sme tu mali 4 roky, respektive budeme mať 4 roky, bude doslova cesta peklom a nečaká nás nič iné. Ja si myslím, že nie je tu iný líder, ktorý by vedel sľúbiť krv, pod a slzy, tak ako to urobil Winston Churchill. Jednoducho, v každej krízi musíte nejako zísť, ale vedia vás iba zodpovední lídri z nej vyťahnuť. A my chceme ponúknuť jasnú alternatívu. Voči súčasnej nekompetentnosti by tu mal byť nejaká kompetentnosť. Voči chaosu by mal byť poriadok a voči tomu rozštiepeniu by malo byť nejaké spojenie spoločnosti. Ja nehovorím o spájaní politických síl, hovorím o spojení spoločnosti, pretože to potrebujete. Lebo keď tá spoločnosť bude rozhadaná, rozbitá v kultúrnych vojnách, tak sa nedostaneme z tohto marazmu. Iba spoločne, politici to nedokážu vyriešiť. Neexistuje na Slovensku, ale aj na svete taký politik, ktorý by dokázal vyviesť z krízy a z konfliktu rozštiepenú spoločnosť. Najprv musíte tú spoločnosť spojiť, dať ich na spoločnú palubu, že všetci tu teraz ideme za nejakým cieľom, aby sa Slovensko opäť naštartovalo, aby sme boli opäť lídrami aj v oblasti bezpečnosti, aj v oblasti rozvoja hospodárstva, aby sa ľuďom na Slovensku opäť lepšie žilo. A to môžete iba urobiť vtedy, keď tá spoločnosť je spojená, že tu nevykovávate sekery pri kultúrnych vojnách, ale venujete sa tomu, aby sa Slovensko presne z týchto zadlžených a katastrofálnych čísel dostalo postupne do stavu, že sa tu celé tá spálená zem, ktorá po nich ostane, opäť vybudovala, a to musí byť iba v dialogu aj s odborármi, aj so zamestnávateľmi,
aj s celou tripartitou a so všetkými sa musíte baviť, pretože iba tak sa nejako viete pohnúť. Keď tu budeme zase voči niekomu bojovať a s krvavými očami, že našim jediným cieľom iba pomstiť sa tejto garnitúre, tak sa nikde nepohnete. Tu už musí byť, na prvom mieste musí byť človek. No a ja verím, že sa nám podarí dať tým ľuďom nádej, že tu bude lepšie. Že tu bude lepšia budúcnosť. Koniec koncov budúci týždeň sú komunálne voľby a ľudia budú môcť ukázať, na koho budú voliť a aké sú nálady medzi občanmi. Vy ste postavili ako strana dosť veľa kandidátov aj v komunálnych voľbách. Aké sú vaše prognózy, ako to dopadne? Ja som sám veľmi zvedavý, ako tie voľby dopadnú, lebo je to prvýkrát v histórii Slovenskej republiky, kedy sú spojené komunále aj so župnými voľbami. Čiže uvidíme, čo to bude aj z hľadiska účasti a tak ďalej. Ja to beriem ako možnosť určitého referenda, pretože táto vláda nám aj spolu s prezidentkou zamietli jedno referendum, ktoré sa malo konať na základe 600 000 podpisov. Teraz bolo zmárené druhé referendum, pretože bola podaná otázka na ústavný súd a uvidíme, že či ako ten ústavný súd rozhodne a tak ďalej. Už tu mohlo byť druhé referendum. V parlamente robia všetko preto, aby sa jednoducho predčasné voľby a tá možnosť uvedania sa do zákona nedala. Vidíte, že Boris Kolár sľubuje, potom príde Igor Matovič a povie, že no, ale ja som proti, tak Boris Kolár musí stiahnuť svoj návrh, ktorý by smeroval tomu, aby bolo umožnené referendum o predčasných voľbách. Sulík sa jedného dňa hrdí, že on podporí referendum a potom, keď už má hlasovať za zákon, tak povie, že on za zákon hlasovať nebude. Čiže bude to aj pre ľudí možnosť určitého si referenda, že budú môcť hlasovať proti tomu, čo tu dnes sú predstavitelia súčasnej koalície. Máte čistokrvných predstaviteľov Olano napríklad na Žilinskej župe, na Trnavskej župe. V Košiciach je ďalší človek, pán Trnka, ktorý má to Olano normálne v krvi, DNA, to je ďalší košický, nechcem povedať blázon, ale ďalší košický uletenec, čiže je tu aj obrovská výzva pre tých ľudí, poďte voliť proti týmto ľuďom a vystavte im akési referendum. My ako Hlas, budú to aj pre nás prvé voľby a ako nová mladá strana, sme sami zvedaví na výsledok, postavili sme, myslím si, že najvyšší počet kandidátov na celom Slovensku, aj z hľadiska poslancov, aj z hľadiska primátorov, starostov a aj pri županoch je to pomerne veľké číslo. Ale uvidíme. Pre nás každý výsledok bude pozitívny, pretože vychádzame z nuly a je to teraz nejaká štartová pozícia pre nás, aby sme uvideli, že kde reálne stojíme a je to aj taký test pre naše štruktúry, aby sme si to otestovali pri tej kampani a pri všetkom, aby sme už boli pripravení na tie veľké voľby. A tie budú pre nás absolútne rozhodujúce a kľúčové. V Prešovskom kraji ste postavili spoločného kandidáta zo stranou Smer. Ukázali ste teda, že sa to dá, ľudia to veľmi kvitujú. Odmietate to, že by sa tak udialo aj na národnej úrovni niekedy? My sme podporili kandidáta za stranu Smer pána Bašku aj v Trenčianskom kraji. Aj v Trenčianskom, áno. Som rád, že sme našli konsenzus aj v Prešovskom kraji a ja som aj verejne vyzýval a aj z kuloáru vám prezradím, že z našej strany tá ponuka pre kolegov zo strany Smer tu bola. Ale tá ponuka nemôže vyzerať tak, že vy im dáte určité priesečníky a boli, že o tomto sme ochotní sa debatovať a tá odpoveď znie, teraz nebudem hovoriť v akom tóne, ale v princípe všade sa vzdajte prospech nás. No, tá politika asi tak nefunguje. V tej politike musíte vždy nájsť nejaký kompromis a keď my sme ochotní vzdať sa podpory nášho kandidáta tu, pretože tu vidíme, že by mohol mať šancu váš kandidát, tak keď vidíme niekde, že má šancu náš kandidát, tak prosím, buďte taký dobrý a vzdajte sa. To nemôže fungovať na nejakej báze arogancie, že my sme teraz najsilnejší a my všade vyhráme. Hovoríte o Nitrianskom kraji možno napríklad? Ja hovorím o viacerých krajoch. To ma mrzí, že ozaj kolegovia zo strany Smer, ktorí vyzývajú nás jedným dýchom na spoluprácu, tak druhým dýchom o tej spolupráci nechcú ani počuť a jednoducho zarito trvajú na tom, že oni sú tí najlepší na svete. Ja si myslím, že ani my tí najlepší na svete nie sme a preto sme ponúkali kompromisy. Tá prvotná odpoveď, ktorá bolo žiadny kompromis. Všade sa zdajte prospech nás. Ešte nejaké debaty prebiehajú, tak ja nechcem ich teraz nejako skaziť. Bojím sa ale, že to k tomu kompromisu nebude viesť a zase zvíťazí akási stranická tvrdohlavosť, čo ma mrzí na konci dňa, ale potom už je to, nech si každý zodpovie
pred voličom, prečo sme neumožnili to, aby bol v kraji jeden silný kandidát. Hovorím tu teraz veľmi otvorene a úprimne za nás, že my sme takéhoto kompromisu boli schopní a do dnešného dňa sme ochotní takéto kompromisy urobiť. Bohužiaľ, z druhej strany sa nám tých kompromisov a tej ústretovosti dostalo prámalo. Volič rozhodne o týždeň, uvidíme. Na konci dňa, presne. Na záver by som sa vás chcela spýtať, vaša strana sa stala súčasťou európskych socialistov. Čo to pre Hlas znamená? To ako pre novú stranu, ktorá je na politickej scéne druhý rok, tak je to pre nás obrovská česť a podsta, že môžeme patriť do tohto spolku. Zatiaľ je to, myslím, že nejaké asignované členstvo a je to taký prvý krok k tomu, aby sme sa stali riadnými členmi Európskeho spoločenstva sociálnych demokratov, pretože a to aj mňa na Slovensku častokrát udivuje a udivuje ma to aj pri rôznych komunikácií s ľuďmi, či už naživo, alebo na sociálnych sieťach, kedy dostávame často aj ja osobne, že nálepku, že my sme nejakí liberáli. Tak a my sme sociálni demokrati. A ja som preto aj hovoril, že budeme patriť do toho spektra európskych sociálnych demokratov, pretože máte spektrum konzervatívne, máte spektrum liberálne. My sme sociálni demokrati. My nie sme ani konzervatívni, ani liberáli. Sociálna demokracia na Slovensku, že myslím si, že má obrovský priestor a budem rád, ak dostaneme aj tú pečiatku z európskej pôdy, že patríme do rodiny sociálnych demokratov a ja ako rodený ľavičiar budem s hrdosťou niesť aj pripnutú na saku. Pán Eštok, ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie.